Nakupujete radi výhodne? Ja hej. A čo by ste povedali na to, keby som vám povedala, že môžete získať tonikum zadarmo? Áno, takáto hodnotná vec zadarmo. Máme teraz jarný hydratačný balíček a tonikum je jedna z dôležitých krokov, takže poďme si ukázať. Ak máte tak na 25 rokov a viac a potrebujete, aby tá pleť bola nielen teda klasicky hydratovaná, ale aj boji proti starnutiu, tak si vyberete balíček, ktorý obsahuje hydratačnú gelovú masku, ktorá je taký nočný, hydratačný super produkt, pretože aplikuje sa na celú noc a ráno sa zobudíte, umiete tú tváričku a úplne krásna šťavnatá. Potom tam je antioxidačný krém, tanvajsový, ktorý okrem toho, že hydratuje na 12 hodín a má v sebe všetky tie 3D zložky, čiže resveratrol, peptidy a vitamín B3, tak ešte samozrejme aj tie antioxidanty, ktoré chránia tú našu pokožku a hydratujú na tých 12 hodín. A ako darček k tomuto máme práve toto tanvajsové tonikum s obsahom kyseliny hyaluronové. Ja milujem toto tonikum, či v rozprašovači pre strieknú tvár, alebo nakvapkať do dlaní a vtlačiť do tej pleti, alebo na tampón na dočistenie. Vyrovnáva pH, takže toto je veľmi dôležité a už to viete krásne pridať nejakému čisteniu, aby tá vaša pleť bola krásna, šťavnatá. No a čo druhý balíček? Takže ten máme práve opäť hydratačná gelová maska, hydratačný krém z tejto základnej kolekcie. Vyberáme si samozrejme na suchú normálnu alebo na zmiešanú a mastnú pleť. Takže toto je práve konkrétne s ružovým pásnikom na suchú normálnu pleť. A máme ako darček tento vyrovnávací tonikum, ktoré vyrovnáva pH a krásne proces dočistenia ukončuje, pripravuje na ďalšie kroky. Takže tu máme maska, krém a tonikum ako darček. K tomuto krému vám chcem povedať takú pikošku, máme teda rúžový a fialový a ten fialový, on tak naozaj zmatňuje, že keď si ho dáte pod make-up, ak máte sklon mať takú masnejšiu pleť, tak on ten make-up krásne vydrží, pretože tá pokožka je fakt zmatnená. Ja som si to vyskúšala dať pod make-up a keďže nemám problém s nejakou masnejšou pleťou, ale ja som cítila ten efekt brutálne, som mala pocit, že úplne, že wow, to čo robí. Takže ak hľadáte krém, ktorý použijete pod make-up a krásne vás zmatní, tak tento krém a keď ho budete mať v tejto ponuke, tak ešte je tonikum zadarmo.